Tak ako pán kufarík, opäť tie nohy, čo? Áno, smrdia čoraz viac. No je to naozaj čoraz horšie. Aj sestrička vravela, že musela vyvetrať čakáreň. Najhoršie je, že žena sa chce so mnou rozviesť. A skúšali ste aj ten octový nálev s netopierými očami? To je ešte horšie. Žena ma poslala na noc spať do búdy k psovi. A čo na to pes? Pes šiel spať k manželke. No tak to si ďalšiu možnosť škrtám. Máme tu ešte samovraždu, a to nie. Manželka mi dala ultimátum. Buď amputácia nôh, alebo rozvod. No, nechcem vám zle poradiť, ale pán Kufari, myslím si, že ten rozvod vyzerá veľmi zaujímavo. No, rozviesť sa nemôžem, pretože manželka je vlastničkou bytu a ja by som skončil pod mostom. Dobre, nejako nevidím riešenie. Ty Marika, vyvetraj prosím ťa v ambulancii, však mňa už štípu oči. Alebo ešte som si myslel, či by som nemohol. Dovidenia.